5. apríl 2025. No, veľmi zaujímavé miesto a je to spojnica medzi Breznom a Rimavskou Sobotou. No, či je to Gemer už, tak to boli sme síce na Malohonte a toto je smer Rimavská Sobota. Vidíme aj maďarské kopce, aj Kejkeš 1014, tam v najväčšej diaľke. Mali by sme vidieť aj slovenské vysoké kopce, ale už to počasie nie také, ako bolo minulé. Čiže toto je Rimavská baňa. Takže bane je tu aj vlastne lom. Stadia to tečie Rimavica, riečka. A po tejto ľavej strane bude zase Rimava, čiže ešte raz Rimavská baňa. 5. apríl 2025. Netradičné miesto, rozhľadňa Vršky, výška asi 5 metrov. Rozhľadňa Fučí, zmena počasia. Má byť už teraz horšie a horšie. Pozrieme sa aj na sever, kde by sme mali vidieť aj Trstie. Trošku je tu už také zelenšie. Trstie, ďalej aj Fabula by bola vidieť za normálnych okolností, lebo spod nej vyteká rieka Rimava. 88 km dlhá rieka. Spája veľa gemerských obcí. Je cez Jesenské a veľa obcí s názvom Rimavská. To si poviem pri sútoku. Čiže taký gemer naozaj riedko osídlený, ale pamiatky sú tu, bola tu história bohatá, takže v blízkosti Tisovec, ale ešte bližšie Hnušťa, Likier a takáto rozhľadnička. A vidieť aj kopčeky smer Hajdačka, tam asi mohol byť aj nejaký rakáč vidieť, ale tá viditeľnosť je úplne inak, ako sme si prijali. Takže rozhľadňa Vršky, Rimavská baňa, cestná a železničná spojnica medzi Breznom a Rimavskou Sobotou. A kúsok viac jary tu máme ako inde. Možno vy na západnom Slovensku máte lepšiu vegetáciu, ale tu ešte aj zima vládne, kadiaľ my chodíme. Tak baňa a lom, Rimavská baňa, naozaj netradičné miesto výletov a to je celé.